Spoločnosť Tesco Stores, člen Zväzu obchodu a cestovného ruchu Slovenskej republiky, vstúpila na slovenský trh v roku 1996. V súčasnosti u nás prevádzkuje obchody, obchodné domy, expresy, hypermarkety, supermarkety aj čerpacie stanice. V stredu 20. februára pribudla 136. obchodná jednotka spoločnosti Tesco a 28. s prívlastkom Tesco Express v Michalovciach na Špitálskej ulici. Dnes ste otvorili prevádzku v Michalovciach, tuto v centre mesta. Čím bude výnimočná pre Michalovčanov? Myslím si, že pre Michalovčanov bude výnimočná tým, že ide o modernú predajňu, má skvelé akciové ceny, široký sortiment, až 4700 položiek v sortimente. Zákazníci majú otváracie hodiny od 6. do 22. Tesco Expressy sú špeciálne tým, že sú pre zákazníkov tak povediac po ruke a ponúkajú im to, čo najviac potrebujú. Predajňa táto je určená na každodenné nákupy. Zákazníci u nás nájdú čerstvé pečivo, čerstvé ovocie a zeleninu, ale aj mliečne výrobky, mäsové výrobky, nájdú takisto u nás kozmetiku, drogériu. Obchodná sieť Tesco ponúka svojim verným zákazníkom vždy niečo navyše. Ani Michalovský Express nebude výnimkou. Zákazníkom by som odporučil skvelý vernostný program Clubcard. Je to kartička, ktorú môžu využiť takisto v našom hypermarkete, aj v tomto exprese, vo všetkých vlastne našich predajniach. Zákazníkom sa za ich nákupy zbierajú body a pravidelne každý štvrtok zákazníkom tieto body premeníme na peňažné poukazy a pošleme im rovno domov aj spolu s rôznymi zľavovými kuponmi. Takisto zákazníkom ponúkame možnosť zbierať zelené body. Zákazníci môžu ušetriť takto životné prostredie priamo v meste a tým, že ušetria igelitovú tašku a odnesú si nákup vo vlastnej taške, tak dostanú ešte navyše zelené body. Nový Tesco Express s rozlohou 380 m2 slávnostne otvoril poslanec mestského zastupiteľstva, majiteľ objektu, v ktorom prevádzka funguje, manažér spoločnosti aj diamantový darca krvi. Pre Michalovčanov sme vytvorili 14 pracovných miest. Sú to dlhodobé a stabilné pracovné miesta. Zamestnávame ľudí rôzneho veku aj vzdelania a ponúkame množstvo príležitostí pre mladých ľudí. Je nie jeden prípad, vlastne poznám mnoho takýchto kolegov, ktorí vlastne začínali ako predávači, pokladníci a postupne sa vypracovali na vedúcich, manažérov až riaditeľov obchodov. Počas otváracieho ceremoniálu spoločnosť Tesco obdarovala domov sociálnych služieb Anima symbolickým šekom, deti materskej školy na ulici Komenského dostali reflexné vesty a obdarovaní boli aj školáci 4. základnej školy na Komenského ulici v Michalovciach. Tesco sa zaujíma aj o miestne komunity. Pri otvorení konkrétneho obchodu si vyberieme v miestnej komunite nejakú neziskovú organizáciu, materskú škôlku, ktorú obdarujeme a takisto aj naši zamestnanci majú možnosť formou dobrovoľníctva sa podieľať v tej komunite tým, že si vyberú nejakého partnera a idú im pomôcť v nejakej činnosti ako ponadtierať preliesky v škôlke a podobne. Nás ako zákazníkov samozrejme zaujímalo, čo špeciálne by nám odporúčil manažer spoločnosti. Mamičkám by sme odporúčili a rodičom vlastne špeciálny výrobkový rad, ktorý sme vyvinuli pre deti. Výrobky Vitakids vyvinuté pod prísnym dohľadom výživovej odborníčky sú vyrobené z najlepších surovín a neobsahujú umelé prídavné látky, ako napríklad farbivá, sladidlá či príchute. V regáloch Tesco tak pre svoje deti nájdete ideálnu stravu, ako sú jogurty s cereáliami, ochutené mlieka, chutné sušené hrozienka či šunku s nižším obsahom soli vyrobenú z kvalitného mäsa. A ako je na tom spoločnosť s tak preferovanou témou slovenských výrobkov? Tesco sa snaží zvyšovať podiel slovenských výrobkov. Tesco má už približne 4 mesiace na pultoch iba 100% slovenské chladené kurčatá a kuracie diely. Tieto produkty zabezpečuje výhradne z domácich chovov a zo slovenských fariem. No ale za všetkých a za všetko už môže hovoriť len v budúcnosti spokojný zákazník. My sme aspoň v prvých okamihoch oslovili úplne prvé zákazníčky, ktorým zároveň odovzdávame aj posledné slovo. Bývam tu nedaleko a už viete, mám pokročilý vek, nohy bolia, takže uvítala som so všetkými 10 palcami. Nakupujem bežné veci, potraviny. Také menšie priestory sú a určite som ho uvítala, pretože ja mám blízko a hneď tu nedaleko bývam. Ja čakám na letáky ako na nejaké toto a už potom idem, keď sú zľavy. Ale väčšinou na zľavy, keď sú.